Ponuky priamo od majiteľov automaticky. Makler si otvorí mapu pokojne celé Slovensko. Vo filtroch zapne Na predaj od majiteľa. Vidí ponuky priamo od majiteľov z celej krajiny. Prednostný prístup ukáže ponuky, ktoré práve čakajú na prevzatie. Hľadanie si pomenuje a uloží, môže ich mať koľko chce. Mestá, typy nehnuteľností aj celé regióny. Naraz. Zapne si aj upozornenia e-mailom. Majitelia pridávajú nové ponuky každý deň. Nové príležitosti na prevzatie, hľadanie svieti a zvonček upozorní. Upozornenie otvorí nové ponuky pripravené na prevzatie. Jedným klikom požiada o prevzatie, predstaví sa majiteľovi a je v hre. Súhrn príde e-mailom, podľa plánu aj každé 2 hodiny. Buďte pri majiteľoch prví. Livapy.